Ahojte, ja som Romana a v tomto videu sa pozrieme na robotické kosačky značky Husqvarna. Zasumarizujem ich výhody, pozrieme sa, aké sú dostupné technológie a takisto sa pozrieme aj na najnovšie kosačky Nera, ktoré už k svojmu fungovaniu nevyžadujú pomocný obvodový drôt. Huskvarna vyrába robotické kosačky už takmer 30 rokov a s dvoma miliónmi predaných kusov ide o lídra na trhu. Za toto obdobie prišlo na trh viacero technológií, pričom prvé kosačky fungovali na solárny pohon. Neskôr sa prešlo na technológiu, ktorá využíva pomocný obvodový drôt a toto je technológia, ktorá je vám pravdepodobne najlepšie známa, pokiaľ ste už v minulosti nejakú robotickú kosačku používali, alebo ste zvažovali, že by ste si ju kúpili. Pomocný obvodový drôt funguje na to, že vymedzuje plochu pozemku, kde môže kosačka kosiť. Aktuálne najnovšou technológiou sú kosačky Nera a tu môžete vidieť aj vo videu, konkrétne toto je Automover 450X Nera. Tieto kosačky už fungujú aj bez pomocného drôtu a na to, aby sa vedeli lokalizovať, tak využívajú pomocnú referenčnú stanicu a takisto satelitnú technológiu EPOS, ktorá zabezpečuje presnosť zúčenia polohy s presnosťou 2 až 3 cm. Len na čo chcem upozorniť je, že ak chcete používať satelitnú technológiu, tak Referenčnú stanicu, o ktorej som hovoril, si musíte dokúpiť samostatne. V opačnom prípade bude kosačka využívať drôtovú technológiu a to platí aj pre model 450XNera, ktorý vo videu vidíte už v bezdrôtovej verzii. Výhodou satelitnej technológie je, že okrem výbornej presnosti si kosačka poradí aj s nerovnomerným terénom alebo s vahmi na veľkých, stredne veľkých a členitých trávnikoch so sklonom až 50% alebo aj s úzkými rohmi. Referenčná stanica, o ktorej som hovoril, sa umiestni niekde do výšky a zabezpečuje komunikáciu so satelitmi. Bez ohľadu na použitú technológiu, výhodou robotických kosačiek Husqvarna Nera je to, že sú flexibilné a môžete ich ovládať aj pomocou mobilnej aplikácie. V tomto smere to potom funguje podobne ako v prípade robotických vysávačov, ktoré testujem už niekoľko rokov a na našom YouTube nájdete viacero videorecenzí na ne. V prípade robotickej kosačky vidíte potom v mobilnej aplikácii vašu záhradu alebo váš pozemok, ktorý je rozdelený na virtuálne štvorce a môžete si nastaviť povolené zóny alebo zakázané zóny, kde nemá robotická kosačka kosiť. Takisto kosačku môžete poslať na miesto, kam chcete, aby ju pokosilo. Povolené alebo zakázané zóny si môžete podľa potreby prispôsobiť, takže keď sa napríklad rozhodnete, že si chcete na pár týždňov roku vysadiť tulipány, tak kosačke jednoducho zakážete, aby počas daného obdobia nekosila čas záhrady a rovnakým spôsobom si môžete na záhrade vytvoriť aj biodiverzné plochy. No a samozrejme hlavná výhoda robotických kosačiek, a to bez ohľadu na použitú technológiu, je, že sa vám starajú o to, aby ste mali trávnik stále v ideálnom stave. Nemusíte ho kosiť ručne, napríklad dokedy ste v práci, tak vám ho kosačka pokosí a vy potom prídete domov a užijete si pohodičku na záhrade s pokoseným a udržiavaným trávnikom. Opäť sa vrátim k porovnaniu k robotickým vysávačom, o ktorých som hovoril. Tie fungujú podobne, akurát na miesto záhrady vám upratujú vašu domácnosť. Tu chcem však upozorniť na jeden kľúčový rozdiel a síce, že je ideálne, aby robotická kosačka kosila váš trávnik každý deň. Ide o to, že takýmto spôsobom vám trávnik neustále udržiava v optimálnom stave, ale zároveň ide aj o to, že pokosená tráva sa vracia späť do zeme a funguje aj ako prirodzené zelené hnojivo. Myška trávy, ktorú vie kosačka pokosiť, Líši sa to v závislosti od konkrétneho modelu, pričom v prípade tejto kosačky si môžete nastaviť v rozmedzi od 2 do 6 cm. V aplikácii si potom viete nastaviť aj režim kosenia, ako je náhodný výber, rovnobežné kosenie, šachovnica alebo do trojuholníka. A tieto režimy sú konkrétne dostupné pre model 450XMera. Dĺžka kosenia to je parameter, ktorý bude závisieť od rozlohy vášho pozemku, takisto aj od jeho članitosti, čiže nedá sa to nejakým spôsobom zovšeobecniť, ale platí, že pokiaľ sa bude potrebovať kosačka počas kosenia nabiť, tak sa vráti do nabíjacej stanice, nabije sa a bude pokračovať ďalej. V prípade satelitnej navigácie využíva na tento účel virtuálnu transportnú cestu, čiže netreba ťahať pomocný navádzací kábel, ako to bolo v prípade druhotovej verzie. A keď vám kosačka pokosí trávnik, tak si večer na nej môžete zahrať napríklad aj dúma. Výhodou je, že robotické kosačky sú bezpečné pre deti aj zvieratá. Sú vyrobené tak, že sa znižuje riziko kontaktu s čepelami a keď sa kosačka zdvihne, tak sa zastavia nože. Nera kosačky 400 série majú aj funkciu na rozpoznávanie prekážok a vedia sa im vyhnúť. Čiže toto sú hlavné výhody robotických kosačiek a otázka ešte znie, že ako si vybrať ten správny model pre váš pozemok a vaše potreby. V tomto smere odporúčam kontaktovať lokálneho distribútora huskvárny, ktorý bude vedieť asi najlepšie zhodnotiť, že aká technológia a aký model by bol pre vaše potreby ten najlepší. Pretože napríklad v prípade kosačiek Nera so satelitnou navigáciou môžu spôsobiť komplikácie stromy, ktoré majú veľa listov a mohli by teda tieniť satelitom. Do ovahy sa potom berie aj veľkosť a komplexnosť trávnika a ďalšie faktory, čiže v tomto smere naozaj najlepšie riešenie je nechať si odborne poradiť odborníkom z aby som bol konkrétny, tak kosačka Automover 450X Nera, ktorú vidíte aj v tomto videu, tak dokáže pokosiť trávniky s rozlohou do 5000 m2 a jej cena je 4899 eur. V portfóliu výrobcu však nájdete aj kosačky, ktoré sú vhodné na menšie trávniky a napríklad model Nera 310E začína na cene 2149 eur a dokáže pokosiť menšie záhrady s plochou do 1000 m2. A pokiaľ by ste chceli využiť aj satelitnú technológiu, tak hovoril som, že referenčnú stanicu pre satelitný systém EPOS tak tá sa kupuje samostatne a stojí 1000 eur. No a dealer vám vie poskytnúť aj starostlivosť o vašu kosačku, čo znamená, že na konci sezóny vám spraví servis. Uskladní vám ju, aby sa v zime neznehodnotil akumulátor, ktorý je v kosačke zabudovaný a potom v marci vám ju vráti vyčistenú a pripravenú na novú sezónu. Čiže toľko asi za mňa, ak by ste mali nejaké otázky, poďte s tým do komentára a vidíme sa pri ďalšom videu zatiaľ. Ahojte.